Radi by ste si otvorili Reus Centrum? Budete potrebovať priestory. Buď si platíte nájomné ako baterkáreň v plnej sume, alebo sa dohodnete s vašim mestom a získate ich vyhodnenie. Najväčšia položka zo všetkých sú samozrejme ľudia, pretože ich chceme odmeniť za ich prácu. Keď organizujete workshopy alebo stretnutia, tak potrebujete na ne nejaké materiály. Ďalej vezmete jedného až dvoch účtovníkov a potom myslíte iba na bezpečnosť svojich zamestnancov a na úplne všetky právne predpisy. Pritom nikdy nezabudnite na poistenie či už ľudí alebo priestorov, pretože nikdy neviete, čo sa môže stať. Samozrejme, že v dnešnej dobe modernej potrebujete telefóny aj internety a samozrejme, že nezabudnite na čo? Na funkčný web. Každá organizácia potrebuje dobrú komunikáciu, marketing, PR a disemináciu svojich vlastných projektov. Marketing, aj vy sa budete snažiť o zabezpečenie financovania z rôznych zdrojov. Preto myslíte na projektovú podporu. A samozrejme, čo patrí ku komunikácii? Dobré fotky a dobré video. Fungovanie organizácie a zamestnávanie ľudí je vždy spojené s mnohými nákladmi. Naša vláda si aktuálne pripravila jednu lahodnú novinku pre nás. Transakčná daň. Mesačné náklady na prevádzku baterkárne sa pohybujú od 6 do 7 tisíc eur. Samozrejme, že to môže byť aj viac. My sa ich snažíme pokrývať z viacerých zdrojov. Jedným z nich je aj fundraising. Kde nám môžeš pomôcť práve ty? Pre baterkáren to na vás, Simona Hlaváčová.